Najmladší navštíviteľ tohoročného dramského memoriálu Petro Riznič ďaďa pondelok na 13 hodín mali nahodu odpatriť dramské vytvorenie na terapii u Milevi. Slovo dzecínskej predstavy kultúrno-prosvitného družstva Dok zo Skocura, za ktorú napísala text, režirala, zrobila scenografiu i vybrala muziku Katarína Fejdy. Interesantnosť tej predstavy u tým, že ju skoro 100% obdumali i realizovali sami dzeci so minimálnu pomocu starších. Hoď jak režisérka i predsedateľ Doku Michajlo Fejsa nahlašeli, predstava svoje fajtové satirističné dramské vytvorenie, so ktorým še kritikuje stan u društve i ľudskí slabosti, predvidzené za dzeci возрасту ponad 12 roky, točnejšie za vyššie oddelenie osnovnej školy, predstavu dobre prilapela i veľo mladšia publika. Dneška najmladší memorialáše mali nahodu patriť dzecínsku predstavu Ďurďovského kultúrno-umetnického družstva Taras Ševčenko, Nelapšný Šarkaň, ktorú po textu Miroslava Nastasieviča režíral Jakým Čapko.